prosím, doma všetci, držte palce. Držte palce bielým jastrabom z tehelného pola Slovanu Bratislava, ktorí o niekoľko sekúnd začnú veľký boj proti CF Barcelona. Vyhrávka, Peter Mapin, naši chlapci získali si sympatie obecenstva, získali si srdcia a získali aj pohár. Teraz hurá, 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 volajú chlapci, volá obecenstvo a kapitán Horvát prijíma nádherný veľký strieborný pohár.